Dobrý deň, mesiac ubehol a my sme tu opäť s reláciou, v ktorej vás na chvíľu zoberieme do zákulisia našej televízie. Dozviete sa, ako si nás naladíte, niečo si aj uvaríme a zoberieme vás na nakrúcanie javiskového debatenia. Začneme teda s kultúrou a rovno sa presunieme na koncert. Prajem vám príjemné sledovanie. Bol vypísaný konkurs, na ktorý som sa prihlásil, pretože som Hronku registroval a hlavne ma oslovilo to, že tam prišiel takýto mladý tím a spolu po dohovore, po konkurze s pánom riaditeľom sme sa dohodli na tom, že prečo nevytvoriť priestor aj pre divadelné a kultúrne podujatia, tak práve preto som si odkytil túto reláciu a musím povedať, že ma to naozaj veľmi, veľmi baví. Túto reláciu som si vymyslel sám, v podstate mal som nejaké mantinely. Zo začiatku sme boli v štúdiu zavretí, pozývali sme si hosti a prezentovali sme nejaké premiéry a iné festivaly. Nuž a potom sme sa rozhodli, že vyjdeme do ulic a budeme skrátka tam, v tých priestoroch, kde sa to aj koná konkrétne. A musím povedať, že je to o mnoho pestrejšie a aj ma to viac baví a je super spoznávať nové divadlá, nové prostredia a nových umelcov, ktorých máme v našom regióne naozaj že dosť. Tak ja už, keďže som externista, chodím robiť len s Danom jednu reláciu, a to túto javiskové debatenie, a občas zaskočím názor Technika Peťa. Takže čo ma na to najviac baví? Baví ma to, že sa stretnem s takýmito ľuďmi, ako ste vy. Zabavím sa väčšinou, keď toho Technika príde zaskočiť k vám. Máš aj ty blízko ku kultúre? A tak dajme tomu, že hej, vždy si to rád pozriem. Ja si to predstavenie nemusím priznať dvojhodinové predstavenie, mne stačí úplne tá skúška, ja sa na tom zabavím a je to tak akurát. Ja viem o tebe teda, že ty si herec, tak nám skús možno priblížiť, že kde, ako funguješ. Takže mojou domovskou scénou je Zvolenské divadlo, kde fungujem už 10 rokov ako herec. A v podstate moderovanie je hneď po herectve tá druhá vec, ktorá ma veľmi baví. Ale žiaľ, doba je taká, že herec v regióne musí robiť veľa zamestnaní, aby sa uživil, aby vedel si dovoliť dovolenku a normálne fungovať. A práve preto venujem sa pomerne aktívne aj dabingu, za ktorý som dostal aj cenu, bola to Zlatá slučka za najlepší mužský herecký výkon. Takže aj pomerne dosť dabujem v Bratislave, v Košiciach, v Banskej Bystrici, kde a kedy má režiséri oslovia. Tá kultúra v našom regióne je. Je tu kopec umelcov, máme kopec šikovných muzikantov, spevákov, folkloristov, hercov, operných spevákov, takže naozaj tú kultúru nemusia hľadať ďaleko, máme ju tu v našom kraji a práve preto im chcem približiť miesta, ktoré môžu navštíviť a kde sa teda môžu vybrať s rôznymi štýlmi, s rôznymi predstavami, pretože ten trh je naozaj široký a pestrý, takže každý si môže vybrať to, čo vyhľadáva. Určite ste si všimli, že už pár mesiacov pre vás vysielame kulinársku reláciu Maestro Galileo. Jedlá, ktoré pre vás pripravuje šéf-kuchár Janči spolu s Palim, vyzerajú naozaj výborne. No nie vždy tak úplne jednoducho. Preto sme sa rozhodli, že si dva recepty vyskúšame aj my a zistíme, či si tieto špeciality môžete pripraviť aj doma. V trochu netradičnej kuchyni. Šéf-kuchárom som tu dnes ja. A ja. A ideme si skúsiť navariť recept podľa majstra Galilea, lebo všetci nám tvrdia, že je to veľmi zložité, takže si to vyskúšame na vlastnej koži. Odkrieme si pláto pozivu síra, ktorého zabalíme do plátku domácej kastovské sladiče. To si pamätám, to dáme na pamäti. Najskôr zmiešať svíklu s citrónovou šťavou. Otvor. Si nejedol? No, zoberiem dávku, pomôcku. Dobre, všimajte. Dobre. Ideme dať sýr na pekáč. Dobre.
No. Ty mi ten šalát aj zješ, kým to spravím. Dobre to vyzerá. Predjedlo je hotové. Dobrú chuť. Dobre, takže ideme sa najprv pripraviť toho lososa. Ideme si pripraviť lososa. Chytili sme ho v noci. Takže predjedlo už máme zvládnuté, ideme na hlavný chod. Ideš to vážiť. Vieš, niektorí kuchári aj vážia. No, daj no. Tak. Toto je zbytok. Toto je zbytok. Toto daj sem. Tak. Toto si pekne zarovnáme. Dobre, máme. Máme. Teraz ho treba nacitrónovať. Dobre. Tak, aby ste si mohli všimnúť, že som zručný v týchto veciach. Teraz by som chcela dať do popredia Jakubovu krásnu zastieru. Áno. Ja nevidím. A ešte som aj sexy. No, mne išlo lepšie to krájanie ako Palovi. A ja zase rebem. Aj. Počkaj. Teraz to tak musíš zaundiať. Takže tu je vidieť, že podľa nášho ultraperfektného návodu majstra Galilea... Sme šikovní. Áno. Televízia Hronka prednedávnom rozšírila svoje vysielanie a naladiť si nás môžete už aj v Rimavskej Sobote či Lučenci. Ak by ste nevedeli, ako a na ktorom kanáli nás nájdete, tu je malá pomôcka. Ak neviete, ako si naladiť televíziu Hronka vo vašej domácnosti, poradíme vám v tomto krátkom spote. Ak si nás chcete naladiť cez anténu, čo je DVB-T vysielanie, najprv sa uistite, či je miesto, v ktorom chcete signál prijímať, pokryté digitálnym terestriálnym signálom. Ak áno, môžete použiť individuálnu izbovú alebo vonkajšiu anténu. V Banskej Bystrici nás nájdete na 44. kanáli, v Brezne na 29., v Lučenci na 26., Podbrezová 24. kanál, Rimavská Sobota 25. kanál, Zvolen 42. kanál a Žiar nad Hronom 41. kanál. Ak si nás chcete naladiť pomocou Mágia, musíte zadať možnosť Extra. Tam sa vám už zobrazí zoznam regionálnych televízií. Ďalšou možnosťou je UPC Slovensko. Tam nás nájdete v Banskej Bystrici a vo Zvolene. Cez Satro vysielame vo Zvolene, v Banskej Bystrici a v okolitých obciach. Metronet Banská Bystrica a Slovanet Brezno. No a samozrejme nás nájdete aj na internetovej stránke tvhronka.sk. Pomaly sa blížime ku koncu. Na záver ešte ako tradične naše pokazené zábery. Ďakujem za pozornosť a teším sa na vás opäť na budúce. Dovidenia. Vo vode by sme určite skončiť nechceli. Vydržali by sme tam asi 2 minúty a potom... Na Tajovskom potoku príroda predvádza úžasné divadlo. Da-da-da-dam. Da-da-da-dam. Čo je to za druh a prečo je tu, sa pôjdeme opýtať zoológa. Dobre. Pílenie stromov nás väčšinou irituje, no ale ako ste počuli, má to svoje opodstatnenie. Už mi mrzne huba. Akcia nie je však posledná. Projekt sa uskutoční do roku 2020. Akcia nie je však posledná. Projekt je naplánovaný do roku 2020 a najbližšie sa takéto dozdanie uskutoční v máji. Toto by bolo vidno? Nezaskočí. Dobre, už tu máme. Dobre, môžeme? Dobre, po 11 hrázov, poď. No s nami, milí televízni diváci, vás Valentín nezaskočí. Máme pre vás totiž niekoľko tipov. Super, toto bolo krásne. Nie? Bolo to krásne? Bolo to najkrajšie? No si na live-ku, teraz si predstav, čo by ste keby sme boli na live-ku. Dobre. Tak, okej, Jožo? Jožo? Dobre.
Tak Podbrezovčanky rakúske superky neporazili, ale atmosféra tu bola skvelá a hralo sa aj na plnej gule. To či budú... To, či budú návštevy v Rooseveltovej nemocnice opäť povolené, zváži vedenie nemocnice už v piatok. To, či budú návštevy v nemocnici opäť povolené, zváži. Nahrám ja. Ah. No.